Drahý Bože, prosíme tě, aby si požehnal této dobré ženě a držal ju vo svojej milosti. Smutná udalosť je ideálna príležitosť na tragické rodinné predstavenie. Nemali ste žiadne problémy, tak ste si ich museli vymyslieť. Prečo na nás vrieskaš? Nastal čas, aby tu zaznela pravda. Výnimočný herecký výkon Meryl Streep a Julie Roberts v dráme Blízko od seba. V utorok o 20:10 na Dvojke.